Milí kamaráti, v dnešný deň sa stretávame s umelcom zo životnej veľkosti. S byrokratom, jazykovedcom, s romantikom, básnikom, dramatikom. Všelijaké ore. No, ale prejdeme do ďalšieho okienka. Hovo naopak, povedzko. Ja som dubbing a idem dubovať. No, počúvajte ma, či sa vám to páči teda. No, začnem sa sústrediť, loopingy nastavené a... Dobro, choď.